Slovensku záleží na spolupráci so Spojenými štátmi v oblasti jadrovej energetiky. 13. februára nadobudla účinnosť medzivládna dohoda medzi Spojenými štátmi a Slovenskom, pokiaľ ide o spoluprácu v oblasti jadrovej energetiky. Informoval som pána ministra zahraničných vecí, kde sa nachádzame. Máme obrovský záujem pod hlavičkou amerického partnera vytvoriť nadnárodné konzorcium, ktoré by zagarantovalo, že Slovensko do roku 2040 by mohlo postaviť ďalší jadrový blok o výkone 1200 MW. A tešíme sa, ak sa nám podarí v priebehu budúceho roku podpísať už konkrétne dohody so spoločnosťou Westinghouse. Rovnako som požiadal samozrejme našich amerických partnerov aj o spoluprácu už v týchto štádiách prípravy tohto projektu, pretože je to projekt, ktorý sa vymýka z rámca Slovenska, dotýka sa aj celej Európskej únie, preto intenzívne rozhovory s našimi európskymi partnermi budú nevyhnutné a v tomto budeme potrebovať aj spoluprácu partnerov amerických. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.